Siberian Beast. Hi ľudia, vítam vás Playa Craftbox Fail. Vítam vás Craftbox pri našom 6. dieli na Minecrafte na serveri RC Craft, že? A hráme tu už dosť dlho a máme tu, už sme si poza kamerou vytvorili resku, tak tu ju máme. A na týchto stromoch si postavíme, na týchto stromoch si postavíme nejaký house. A potom ešte si postavíme druhú resku. To bude už dole na zemi. Tak čo teraz urobíme, Rado? Čo sa mňa pýtaš? Tak lentilka, pardon. Ja tu skúmam všetko, tu je nejaké opečko. Tak neskúmaj, ale prosím ťa rob. Čo? Pomáha. Mám ender perly. A nemôžeš mi pomáhať? Pán, aspoň teby toto narito by mi išlo. Musím to manuálne všetko robiť. Manuálne. Tá manuálne, tu písať do meno, tp, jak to buguje. Teraz čo mám robiť? Ťažiť drevo. A ja mám sekeru. Tak chcem sekeru. Chytaj drevo. Na čo mne? Aby si vykraftil drevenú sekeru. Hej. 8 x 4, 30. No to je dobré, to je 30 dreva, to je... Tralala, Rado. A ne. Ja nám tu teraz, ja si tu vykrafčím lopatu. Na čo ti je lopata? Tá, aby sme na stromy dali túto hlinu. Aha, ty to chceš urýchliť. Tak nejak. Daj mi nejakú normálnu úlohu, prosím. Dobre, ťaž drevo. Dobre, vykraftím ti sekeru. Však mám. Jakú? Tá drevenú. A ja ti dám kamennú. A ja si môžem urobiť kamennú. Chytaj. Ty máš brnenie. No lebo ty si už veľakrát... Tu je jaskyňa. Je, takže ďalšie skúmanie. No, kde je? Tu je. Pri mne. Pri tebe je strom. Tu, Rado, tu. Ne. No máš 1 HP. Ja viem. A neviem prečo, ale lentilka 13 po mňa vždy chce moju hlavu. Však to je že dobré, je, ne? Nie. Tu je dať také veľké, že tu by sme mohli urobiť taký house pekný. A zdalo sa mi, že tam je hráč, ale to nevadí. Kde? Tam. Jaj, to je taká vila. Nie, ale nie hráč, akože za stromami sa mi Nick zdal. Jaj. Wow, ja tu chcem bývať. V jaskyni? Ale aha, tu je tak vykopané presne, aké by tu mal byť nejaký house. Tak sa potom Ty si aký jaskyni muž, ak budeme bývať na strome. Však nevidíš, aké to tu je pekné. No a? Poď sa povedať. Ale to je presne také pekné vyformované. Proste budeme bývať na strome. Dobre, no. Keby som mal kamenný klumpáč, tak by som mal aj železný. Logika Minecraftu je ťažká. Môžem napísať od Mimu, prosím. Komu? Som mu odpísal. Nejaký O-T-M-I. Hej, môžeš. Som mu odpísal. Aj v tvojom. Nenatáčaš ty, ale ja natáčam. Ty si... Dobre, tak. Nech sa voláš. Ale aj ja tu kecam. Dobré ránko, stará mama, že si mu pozdravil. Si pana. Vieš, o čomu ide? A ty si uchyl.
Kľud, David, kľud. Ó, zdraví, dovidenia, ďakujeme. Ďakujem. Dobre, na toto Počkaj. Postavíme si dom na pevnine. Postavíme si dom tu, lebo ja nemám chuť. Ja mu dačo napíšem. No počkaj, ja sa pozriem. Ale nepekné. Internet. Teraz mu to napíšem, teraz sa posledeš, čo tam napíšem. Jak to bolo? Ja už som sa tu ubýval troška, neviem. Ja si robím netorčky, ja tu budem bývať. On nám dá odober. Alebo dislike. Alebo je pravdepodobné, že nás nenájde. Prečo? Neviem už. No, ty s tým Zidanom. Nechápem to, jak to sformuloval, ja nechápem, čo povedal teda takže. Som nepochopil OK, toto. máme odober naviac a teraz dáme, že Takže dík. Srejate videjko. OK. Máme resku. Máme resku, ja už mám asi dve. Takže teraz... Čo stlač? F3B. Nie, hej. Ó, ja som to vedel, čo on chce. A pozri, tak za pol hodiny môže... A už vidíš, už sa mi vtiera. Však ja som ti hovoril. Napíš mu, že ne. Ja nie som šéf. Ty si. Ty si. Vieš čo? Ty si zakladateľ, ja ho nechcem uraziť. Dobre. A keď urážaš cudzích hráčov, tak to ti je dobré. Ideme ho vytroliť. Res, počkaj, set, flow. Res. TP, a jak som volá? Daj naň ho TP. Neplatná vlajka. Res, set. On mi príjmul TP. Nič mi nerobí. Hej, zabijme ho. Ale však mi poď pomôcť, ja nemám nič také. Hej, mám ti spomôcť. A kde si? Daj na mňa TP. TPA. Len, tak teraz vidíte živú zabíjačku. TPA, TCFT, ale má tu resku, musíš ho vyťahnuť z resky. Budem hádzať železo. Na puťa. Počkaj, mu napíšem, že poďme... Není tvoje. Dobre, sorry. A ja chcem nalákať na železo. Poď za nami. Ideme uvítať videjko. Ber si brnění, abys byl hezký. Meč. Ne. To je jaký kit? Jak? Čo máš s tými kitami? Samý kit. Jaký kit? Ja som povedala kit. Ja neviem kit, no dá napríklad kitnovač. Bem. Nejde. Ukraftím si.
No, zde není PvP zóna. Tu už je? Není. Tu už je? Není. Ešte aj tam dole na resku. Ty ho musíš až tam celkom dole vylákať na rovninu. On má akú veľkú resku? To aj my si takú urobíme. Čo je silnejšie? Plus 4 sotva. Deláme si vedle tebe resku. Počúvaj, ty si dajaký Čech. Ja viem, ja mu píšem, lebo sa nedá rozumieť. Tak ho nezabijeme. Dobre, dobre, poď. Summer House, no living. Ja. Máš nejaký meč? Nie. Dám ti. Chytaj. Ideme. Dobre. Rado, nezabíjaj sa veľmi. Čak čo, však sa šporím. Rado, počkaj, ja ti tu dám vodu. Dobre, ne. Ešte ho nekilluj. Ja už som dole. Keď ho killneme, ty dostaneš... Ja dostanem meč a ty lopatku. Maj lopatku. 3, ja dostanem meč. 3, 2, 1, teraz! Zabíme ho! Woo! Mám dia. Ber si všetko! Ber a padáme. Ber. Utekaj. Ľudia, tak toto bol brutálny svinský troll. Proste brutálny. Teraz vidíte, aký sme svine doriti. Dariti. Koľko máš dia? I like. 3. 3, 9. Nemám Rado, jednu. a že mi dáš železnú helmu? Dobre, ale ja si nechám. Chestplate. Dobre, všetko si nechaj, mám celé. Že chudáci, však máme dia. Hádko, máme dia. Nie, poď mu to dať. Ja mu to idem dať. Čo? Ja som dobrý chlapec. On má teraz napísal, že má dosť vecí na rozdiel od nás. Aspoň 5 dia si môžem nechať. Nie, nič. Si taký veľmi dobrý. Ja, hej, vážne. Mám z toho taký debilný pocit. Neviem prečo. A ja. Jedno dia si môžem nechať. Nie. A brnko si môžem aspoň. Nie, nič. Všetko mu vyhač. Všetko. Budeme kamoši s ním. Aj moju hlavu som mu dal. On mi dal diamantový To je meč. môj meč. Nechaj si. Jej. Nie ty. Ja chcem. Daj mi meč. Meč. Kamoši. Nie, Rado, prestaň. Jo. Ok. Tak ľudia, my tam budeme ešte. končiť. Ľudia, tak my budeme končiť. Tak čaute. Už. Dá moja hlinu. Dve uhlie. Dobre, stále natáčam, ľudia, nebojte sa. Dám mu ešte